Čau, ja som Tomáš z FutureLytix, taký prieskum trochu, koľko z vás poznáte FutureLytix, alebo počuli ste o tom niekto? Nikto nič? Takže FutureLytix je ostravský startup, zaujímame sa o preskriptívnu analytiku, hovoríme tomu preskriptívna, pretože máte preskriptívnu analytiku, to je niečo ako data, kde máte proste dashboardy, pozeráte si nejaké PI-ko a podobné. Potom máte prediktívnu analytiku, ktorá vám akoby predikuje nejaké outcomy a tá preskriptívna analytika vám má dať akoby scenáre, čo urobiť, aby ste zmenili tú svoju budúcnosť vlastne k lepšiemu. Ja tam mám na starosti nejak tak stratégiu viac menej, aby sa tá poptávka stretla s nabídkou. A zároveň viac menej sales, takže v podstate ja som moc technický človek, na druhej strane mám vyštudovaný nadpis a v podstate som nejaké algoritmy vyvíjal predtým v management consultingu, takže na to tak občas kávam to, keď sa mám nejaké skúsenosti mám. A mal som tu, bolo mi povedané, že mám moc predávať náš startup, takže... Okay, takže vlastne bolo mi povedané, že nám predávať náš startup a viac mám rozprávať o tom, ako my používame Google, takže pre mňa osobné cloudové riešenia Google sú hlavne sloboda a je to o tom, že v podstate mi stačí všade mobil, pokiaľ mám nejakú connection, tak som v pohode. A uvediem nejaký príklad, ako to my používame, náš CEO vlastne Dan bol ešte donedávna v Austrálii, v Melbourne, ja som bol na projekte vo Frankfurte, Mirek, ktorý vlastne spoluzakladateľ, bol v štátoch na projekte pre MBA a v podstate máme pravidelné nejaké hangouty, takže proste si zapneme hangout každý, ja som bol ešte k tomu v nejakom vlaku, tak som proste bol na mobile a komunikujeme spolu takto pravidelne na diaľku a tá firma funguje proste na diaľku a je to všetko v pohode. A asi vám tu nebudem rozprávať o nejakých veciach ako G-Cloud a podobne a tak. No a keďže ja vás vlastne nepoznám ako publikum a neviem, že ako moc ste technicky a čo vlastne chcete počuť, tak by som vám asi nechal priestor teraz vám. Neviem, či chcete počuť nejakú story o FutureLytix alebo chcete viacej, čo chcete vlastne počuť, tak sa pýtajte. FutureLytix začala tak, že vlastne boli to chalani z Tieta, takže bol to Dan Hasti a Mirek, ktorí ale neboli akéby spokojní trošku v tej firme, pretože ich aj blokovala, tak sa od nej odtrhli a robili podzrie konzultantov po celom svete, akéby v tej zákazníckej analytike, nejaké zákaznícke segmenty a nejaká optimalizácia marketingu a podobne. No a Dan mal nejakú webhostingovú firmu a mal už nejak veľa zákazníkov a snažil sa v podstate tú komunikáciu trošku viacej akéby zosobniť a zistil, že už je to proste hodné a že na to potrebuje nejaký nástroj. A bol prekvapený, keď zistil, že v tej dobe, to bolo nejaké, neviem, 2 roky dozadu, že ešte moc toho ako na nete nebolo. A keď aj bolo, tak to bolo také ako docela zložité a podobne. A to, čo robia konzultačky, tak je hodne drahé, trvá to proste veľa mesiacov a častokrát je to náhodné. A my sme chceli robiť proste riešenie, ktoré bude hrozne užívateľsky prístupné, bude to hrozne simple, zároveň to bude lacné, bude to môcť používať proste stará mama, ktorá si predáva na svojom e-shope nejaké naštúpkané ponožky. No a vytvorili sme teda FutureLytix, teda ne, ale developeri naši. A v podstate funguje to tak, že keď máte nejakú e-commerce platformu, typu Shopify alebo Magento, tak máme na to konektory, takže u nás sa vlastne akurát prihlásite na stránku, zažiadate o nový projekt a do pár sekúnd, do pár minút máte vlastne vytvorené zákaznícke segmentácie, máte vytvorené odporúčania. Čo s tými segmentami máte robiť, máte tam product recommendation, takže v podstate keď predáte, ja neviem, oblečenie, tak ten product recommendation vám povie, že tento zákazník teraz si bude chcieť pravdepodobne s vysokou pravdepodobnosťou kúpiť, ja neviem, čiapku alebo niečo, na základe toho, ako sa choval v minulosti. No a
Využívam pri tom vlastne Google BigQuery, momentálne vlastne chalani si robia certifikáty, kvôli tomu mám prednášky Marcel, ktorý je vlastne jeden z našich developerov, ale si robí nejaký certifikát, takže kvôli tomu som tu ja. A tá BigQuery je pre nás super, pretože v podstate tam môžete nahádzať petabyte dát a prebehu pár sekúnd to máte proste hotové a je to hrozne škálovateľné, čo je pre náš biznis super. No. A je to všetko v podstate v cloude, takže paráda. Proste pre mňa ten cloud je hlavne tá sloboda, tomu, že sa môže moci kde hýbať, ako pokiaľ mám to správne. Takže ďalšie otázky? Máte nejaké perspektívy, nebo? A jo, my sme v podstate väčšina firmy je v Ostrave, developery, máme kancel na Jurečkovej, teda ja som, počujete, ja som Slovák, ale ako väčšina chalanov sú Ostraváci, máme kancel na Jurečkovej pri Studolni. A české klienty sme mali sme Sportobchod a teraz nevyspíme všetky, ale pár ich tam bolo, nejakých 10 klientov. S tým, že vlastne my sme donedávna, ale my ešte stále pracujeme v podstate na MVPčku, takže stále tá platforma je taký, na takej základnej verzii, takže skôr teraz vlastne sa snažíme hájať ten feedback od zákazníkov a pivotujeme vlastne trošku tá moja starosť, aby som ja dal feedback developerom, čo vlastne vyvíjajú, či je to správny smer, či to vôbec zákazníci potrebujú, alebo na druhej strane, čo im tam chýba. A tým pádom teraz vlastne rozdávam takto tú platformu zdarma a získavam feedback. Také ďalšie otázky? To vlastne od toho ešte potrebujete, aby sme boli schopní akoby pracovať, bo je to typové, ne až tak, že to je práve nejaké platformne ešte, ale ako jaká data si chcivo, od čoho vycházíte? Z čoho vycházíme? Z transakčných dát. Proste stačí ti mať v podstate transakčné dáta, takže kto čo kedy kúpil, za akú čiastku a ideálne potom vlastne neskôr tam máš aj nejaké vyhodnotenie kampaní, takže nejaké, ono to vlastne funguje tak, že ty si nafiduješ data do Futurelytics, potom v podstate ono ti dá nejaké odporúčania, vytvoríš si nejaké kampane a to si môže vytvoriť tak, že hneď si vlastne exportuješ listy do nejakého mailchimpu a môžeš odoslať kampane. A neviem, zrovna dneska nám poslala výsledky jedna firma z Lotyšska, myslím, ktorá akoby predáva 3D modely, že to je akoby online pre 3D modelov, takže tam máš aj buyerov, aj sellerov. A pozri, keď robíš akoby viacej cieľenie tú komunikáciu mailovú, tak ten click-through rate bol asi dvojnásobný oproti tomu, čo mali bežne. Takže v podstate za menšie prachy máš viacej ovocia z toho, z tých marketingových kampaní, takže v podstate za rovnaký budget priniesieš oveľa viacej prachov do tej firmy. A nerozhadzuješ to, ako povedal nejaký feedback. Polovica prachov, ktorý dáva na marketing, ide vlastne do hajzlu a problém je ten, že ja neviem, ktorá. Takže my vlastne pomáhame ľuďom akoby zistiť, ktorá polovica to je. Integruje sa to nejaký z reklamou, nebo je to spíš nejaký v rámci toho feedbacku? S tým, že ten product recommendation funguje napríklad zase tak, ale že môžeš tam na stránke nejaký real-time, že sa tam proste prihlási, že keď vie tá stránka, že to dialo cez kukiny, tak ti zobrazuje v podstate veci, ktoré on predpokladá, že ťa zaujímajú. Ale tie reklamy zatiaľ moc nerobíme. Funguje tá predikce, ako posvietiť, neštruje ako nejaké know-how, ale jo. A predikce čo konkrétne? To ten základník je teda kúpi, nebo keď o tom by mohli sú rôzne veci, ktoré predikujeme.
taký ten základ je, že sa môže urobiť nejaké RFM-ko, ktoré je trošku také upravené, nie je to úplne obyčajné RFM-ko. A tým vlastne zistí, že ktorí zákazníci sú najcenejší. Väčšiny tých e-shopov v podstate platí to Pareto ratio, že 20% zákazníkov ti vytvára 80% zisku. A tým pádom, ty v podstate, keď máš nejaký obmedzený budget na marketing, tak ho radšej pošleš tým 20%, pretože majú oveľa väčšiu response rate a keď to pošleš proste na všetkých, tak alebo nevieš, na koho to máš poslať, tak vlastne tam strácaš viacej trafov. Takže vlastne je tam nejaké RFM, keď to niečo hovorí, tak na základe toho sa robia segmenty, na základe toho povieme, že tento je najviac akéby veľký segment a podľa toho sa môžu posielať nabídky. A potom sú ďalšie modely, ktoré sa napríklad používajú na obchodov s klientov. Vlastne najväčší problém, alebo jeden z najväčších problémov online shopov je obchodov s klientov. A to, že vlastne ľudia sú online na trhu hrozne cenovo citliví, takže vlastne vy si kúpia tam, kde najvyššia tá cena, vlastne im je to jedno, lebo dostanú ten istý produkt, si ho nájdu niekde na Herobete. No a my robíme práve to, že identifikujeme, aké budú tých klientov obchodovosť. A to už sú nejaké, to sa volá propensity modely a to môžu byť rôzne typy modelov. Tam sa testujú akéby rôzne typy matematických modelov a zistuje sa, ktoré fungujú najlepšie. Oni si potom berú akéby všetky premenné, ktoré majú k dispozícii a sami zistia, že ktoré sú akéby, ktoré majú najväčšiu prediktívnu silu. A tie potom použijú do toho modelu. A ten samotný algoritmus chalani v podstate vytvárajú na základe skúsenosti, ktoré mali ako spieta. Takže ako ten úplne tento jadro toho algoritmu už vedeli. To je akéby nejaký omiel, on je tak docela obecne známy, to nie je zase nejaká ako extrémna veda. Čo je ten hlavný prínos toho, je, že sa to vlastne všetko pekne poprepájalo, trochu sa ešte vylepšilo. Všetko sa to vlastne poprepájalo, dalo sa to na ten cloud a vlastne ten hlavný prínos je toho, že je to jednoduché a no, najväčší problém tých konzultačiek je v tom, že oni urobia možno super mobily občas, ale nevedia to, aké by predať klientom, pretože ten človek, ktorý s tým má pracovať, tak bude to teda ten ajťa, ktorý rozumie modelu, ale nevie, ako čo s ním narobiť. Ako biznisovo, myslím teraz. Ale toto je to biznisový človek, ktorý tam vidí nejaké grafy, ale keď sú proste moc zložité, tak sa na to proste vykašľa a nepoužíva to, lebo to nerozumie. No a to čo to kľúčili tých zmal práve v tom, že to je hrozné také actionable, že to priamo povie s týmto grob toto na základe toho, že sme zistili, že tieto dáty to ukazujú proste. Jo. Já nerad, moc nerad přerušku, ale čas nás tlačí, potřebujeme určitě kouknout ještě na jeden potrav, který mám, tak který musíte s ním ještě chvíňout. Já moc zatím děkuju, určitě, nebo doufám, že zatím se naučíme ještě. Ještě tu ostane jedna část, kdyby se nám hodně, že se chceli zpítat. A ok, by si chceli na FedPro startup, super, určitě teď závod se podrele k nám do kanclu, který to jistě vytane. Takže půjde za mnou dojítě, dám vám vizitu. Díky moc.